Domov nie je len miesto, kde žijete. Je to miesto, kde sa cítite bezpečne, kde si vytvárate spomienky a kde nachádzate pokoj. Už viac ako 12 rokov je Halo Reality vašim spoľahlivým partnerom na realitnom trhu. Súčasťou 24 pobočiek na celom Slovensku je aj pobočka na Kraskovej ulici v Nových Zámkoch. Poskytujeme komplexné služby v oblasti predaja a prenajmu nehnuteľnosti. Či už hľadáte nové bývanie alebo chcete predať svoju nehnuteľnosť. Predaj nehnuteľnosti je proces, ktorý si vyžaduje odborné vedenie. Naši makléri sú skúsení profesionáli, ktorí vás prevedú každým krokom. Od hodnotenia nehnuteľnosti cez marketing až po úspešné uzatvorenie obchodu. V našej realitnej spoločnosti vám poskytujeme nielen odborné znalosti, ale aj ľudský prístup. Ponúkame aj širokú škálu prenajmov pre jednotlivcov, rodiny a firmy. Či už potrebujete dlhodobé bývanie alebo dočasný priestor, naši makléri nájdu riešenie, ktoré vyhovuje vašim potrebám. S dôrazom na individuálny prístup a maximálnu spokojnosť klienta vám garantujeme, že celý proces bude plynulý a bezpečný. Chceli by ste sa venovať práci realitného makléra aj vy? Ak áno, radi vás privítame v našom tíme. Objavte výhody spolupráce s profesionálmi a kontaktujte nás ešte dnes.